Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na priamočiaru pílu, ktorá svojimi parametrami dosahuje výkon ako chvostová píla. Takže poďme na to, vyskúšame si ju. Konečne sa mi dostala na pracovný stôl priamočiara píla Parkside Performance s modelovým označením PSS PA20 LIA1. Píla má taktiež 5-ročnú záruku, výkonný brushless motor, maximálny počet zdvihov 3800, sú tu pribalené 3 nože, no ale poďme sa pozrieť na to balenie a ja som to už včera nevydržal, takže som si ju rozbalil, aby som si ju pozrel. Takže toto balenie bolo zakúpené bez batérie a nabíjačky za cenu 50 €. V balení nájdeme užívateľský manuál. Sú tu pribalené 3 pílové listy, 2 určené na rezanie dreva a 1 na rezanie kovu. Pribalená je aj zarážka, ktorá má na sebe ciferník až do 16 cm. No a súčasťou balenia je samozrejme priamočiara píla, na ktorú sa v dnešnej recenzii pozrieme detailne. Takže píla je kompatibilná s X20 batériami, pohyb plátku je na dráhe 26 mm a počet zdvihov až 3800. Je celkom dobre ergonomicky spracovaná, pasuje to do ruky fajn. Pre rezanie kovu je maximum hrúbka 10 mm a pre rezanie dreva je to až 135 mm. Štandardné priamočiare píly majú maximálnu hĺbku rezu do dreva 75 mm a 135 mm si myslím, že je maximálny overkill. Bol by som veľmi zvedavý, ako to funguje, ale bohužiaľ nemám taký plátok, nie som na to pripravený. No a je tu takáto výklopná krytka, piktogram o zahrievaní pohybového mechanizmu, je tu beznástrojový systém upínania plátkov, sú tu vstávané dve ledky, ktoré majú oneskorené vypnutie. Sú tu 4 stupne predkmitu, na nulke sa môže rezať železo, maximálna hrúbka 10 mm, na jednotke sa môžu rezať plasty, na dvojke je to určené pre rezanie a vyrezávanie rôznych tvarov a na trojke pre rýchly priamy rez. Môžete vidieť, je tu vodiace koliesko, je tu regulácia predkmitu, ktorú som už ukazoval a môžete sledovať, ako sa to správa. Je to vlastne ten plátok posúva smerom dozadu a taktiež smerom dopredu. Nastavenie regulácie otáčok v 6 stupňoch a je tu zaujímavý stupeň a to 7. stupeň automatika, ktorá by mala fungovať podľa záťaže motora. To si neskôr ukážeme. Je tu tlačítko zapnutia a vypnutia. No a ja si teda pílu zapnem a poďme si odskúšať jej hlučnosť. Takže to je rýchlosť 1, výrobca neudáva minimálne nastavenie na prvom rýchlostnom stupni. Mohli ste vidieť, pred zapnutím sa rozsvietia dve LED diódy, ktoré svietia ešte 10 sekúnd. Máme tu pracovnú plochu, ktorá je poplastovaná a dá sa odnímať. Takže môžete vidieť, takto vyzerá pracovná plocha, ak sa odmontuje plastová krytka. Je tu adaptér na odsávanie prachu, takže môžete si to napojiť na vysávač, v ktorom je taktiež redukcia na rôzne priemery. Je tu 5 stupňov nastavenia pracovného uhlu, no a je tam 0 stupňov, plus minus 22,5 stupňa a plus minus 45 stupňov. To sa dá jednoducho nastaviť pomocou páčky, ktorá sa odistí. Pracovná plocha sa uvoľní, takým potiahnutím sa
zmení a znova zatiahne a páčka znova zaistí pracovnú plochu pre požadovaný uhol. Takže aktuálne je nastavených 22,5 stupňa. Neskôr si ukážeme, ako sa dá s tým rezať. Následne je tu ešte prepínanie, ak nemáme pripojené odsávanie vzduchu. Takže tu cez dutinu dokáže píla vyfúkovať prach. Toto sklíčko sa dá odoberať, pretože ak by ste rezali pri úhle, tak to sklíčko by sa prerezalo v stredovej časti. Môžete ho použiť len pre uhol 0 stupňov. Ja to teda používať nebudem. Ak by vás zaujímali prevádzkové schopnosti priamočiare píly, v návode na obsluhu sa nachádzajú prevádzkové vlastnosti od -20 do 50 stupňov Celzia. Takže poďme si to odvážiť. S 2 Ah batériou je tu hmotnosť 2017 gramov. Ak použijem 4 baterku, je to 2292 gramov, takže podľa mňa tá hmotnosť je stále celkom v poriadku a celý test bude prebiehať na 4 Ah batérie a taktiež ju porovnám s 2 baterkou. Takže poďme na to, vyskúšame si priamočiaru pílu Parkside Performance. Skúsiť. Takže môžete vidieť na tej jednotke, to dokáže dokonca zastaviť a píla má ochranu proti zaseknutiu, takže vypne motor, aby sa niečo nepoškodilo. Takže poďme, zapínam to na 3 a vyskúšam prerezať takúto 3 cm dosku. Takže už na tej 3. rýchlosti to ide a samozrejme na tej 6 je to makač, je to dráč, to ste videli, ale vyskúšam ešte raz automatiku. Ten mód sa mi dosť ľúbi, takže poďme, vyskúšame. No a mohli ste sledovať, ako krásne odfúkovalo piliny. Aktuálne skúsim funkciu ofúkovania vypnúť a rovnako na tej istej rýchlosti prerežem. Takže sledujte, čo sa tu nazbieralo. Za tú chvíľočku je tam extrémne veľa pilín. Sledujte, teraz si zapnem ofúk. Takže myslím, že ak nemáte v dielni odsávanie prachu, je to veľmi užitočná funkcia, to odsávanie alebo to ofúkovanie tu skutočne funguje a je to veľmi dobrá vec. Takže pre ukážku som si doniesol aj odsávač alebo teda obyčajný vysávač. Takže vyskúšame si ešte vyrezávanie rôzneho tvaru alebo nejakej vlnovky. Nastavíme tam 6. stupeň rýchlosti. Takže myslím, že celkom dobre. Ide to s tým vyrezávať a dá sa ten plátok viesť veľmi slušne. Môžete vidieť na... Takže poďme na to. Nastavujem 6. rýchlostný stupeň, takže žiadna automatika a 3. mód predkmitu. Takže ešte raz.
Takže poďme na to. Znova tu mám teda 6. stupeň rýchlosti, 3. mód predkmitu a 4. baterka. Takže mohli ste vidieť, s tou veľkou 4. baterkou píla nemá problém, avšak s tou malou 2. baterkou môže mať malý problém, pretože pri tom väčšom zatlačení píly do rezu mi to vypína. Takže môžete vidieť, ide to ako nič. Ten plátok je naozaj hraničný pre prerezanie, ale myslím, že bez problémov to dokáže. No a teraz vyskúšame rez bez predkmitu, takže sledujte rýchlosť. Takže sledujte rýchlosť. Myslím, že ten Takže mám tam upnutý plátok na rezanie kovu, ktorý bol súčasťou balenia. Takže mohli ste vidieť aj takýto plocháč, nie je problém odrezať s obyčajnou priamočiarou pílou, alebo teda s touto priamočiarou pílou. Išlo to absolútne bez problémov. Samozrejme záleží najviac na kvalite plátku. Mám tu upnutý plech o hrúbke 3 mm, mám nastavenú automatiku, takže uvidíme, ako sa píla bude chovať. Mohli ste vidieť, krásne prerezalo. Snažil som sa ísť trošku do oblúčiku, ale zverák ma nepustil a nechcel. Takže vyskúšame si rez v nastavenom úhle 0 stupňov a možno vyskúšame aj 45. Takže uhlomer, samozrejme z Lidlu, Powerfix. Takže začíname rezať uhol 22,5 stupňa.
No a máme tu 67,2 stupňa a môžete vidieť, nie je tam žiadna fuga, takže to meranie je celkom presné. A aj to pílenie si myslím, že na tom stupni je celkom dobré. Takže poďme na to, vyskúšame 45-ku. Takže aktuálne sme rezali pod uhlom 45 stupňov, takže sledujte. Ten výsledok 45,2. No podľa môjho názoru na priamočiaro pílu absolútne výborné. Nie je tam podrezávanie materiálu, že by to šlo nejak krivo. To rýchle prednastavenie uhlov mohli ste vidieť na každom nastavení, či už 0, 22,5 alebo 45 stupňov funguje dobre a myslím, že tá presnosť je celkom schopná, je dobrá. Na domáce použitie určite áno. Priamočiara píla Parkside Performance absolútne nesklamala, práve naopak. Veľmi príjemne prekvapila svojím extrémne dobrým výkonom, pretože 3800 zdvihov a dráha 26 mm je absolútny luxus. Mód automatiky pred začatím rezu ide úplne pomaličky a následne zrýchľuje podľa zaťaženia, to je super. Je tu veľmi dobre vyriešené polohovania a nastavenie uhlov. Je tu taktiež vynikajúce spravené odsávanie prachu a super predkmit. Taktiež dve ledky, ktoré pomáhajú pri osvetlení pracovného priestoru. Mohli ste sledovať aj nastavenie stupňov 22,5 až 45 stupňov vpravo. Tie uhly boli vynikajúce, takmer absolútne presné. Jediné, čo by som píle vytkol, je plastová krytka, na ktorej je šipka pre vedenie smeru rezu. Ak sa vám poškodí, alebo vypadne, alebo nejak zlomí tá krytka, máte smolu a nemáte nič, podľa čoho by ste mohli viesť smer rezu alebo smer plátku. Je to dosť problém a mohli sem namontovať aspoň nejaký laser alebo niečo podobné. Podľa môjho názoru by prekvapila výkonom aj toho najnáročnejšieho používateľa. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisku vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj!